Play. Deti sú zmyslom života, tvrdí herec Janko Koleník. Zatiaľ však svoje vlastné nemá. Tomu však vôbec nebráni v tom, aby kafral do výchovy dieťaťa svojej sestre. Mám dobrý deň. Chutí ti môj guláš a nezabudol som na žiadnu vec tvojho zoznamu. Až na podprsenky. V emotívnom seriáli si Jano zahrá pre neho celkom netradičnú úlohu. Predstaví sa ako otec dvoch detí, pričom staršia dcera Jenny ochorie na leukémiu. Už neodchádzaj. Čo mi je? Sympatický herec zatiaľ svoje deti nemá. A tak sa necháva inšpirovať pri svojej seriálovej úlohe vlastnou neterou. Tá neter je veľká škola. To dieťa považujem za zázrak, ktorý nasáva tak všetky informácie, aj modely správania sa jeho rodičov, že je absolútne naprogramovateľné v tom najlepšom zmysle slova. A hoci je bezdetný, vyzná sa, občas pri výchove dohovorí aj samotným rodičom. To dieťa je ako špongy a videl som to na mojej neteri od mala, keď som povedal, že toto pred ňou neriešte, pretože ona, pozrite sa, všetko počúva. Ona to všetko nasáva. Úlohu seriálového otca zvláda bravúrne, pretože je profesionál. Určite mu v tom pomáha aj výchova jeho netere. A sympatický herec nevylučuje, že deti bude mať aj on. Ja si myslím, že každý by chcel deti. Ja si myslím, že to je nejaký zmysel života, naplnenie života. A ja som vždy pokorný voči tomu, do akej miery tie sny a tie naše plány výjdu alebo nevýjdu. Každý ten život môže zasiahnuť tak, že človek, ktorý veľmi túži, tak to dieťa nakoniec mať nebude. Ale všetko je otvorené a hovorím, že dieťa je určite zmysel života. Zatiaľ sa ale venuje otcovstvu v seriáli Jenny, ktorý štartuje na Jojke už o pár dní. Ide síce o veľmi emotívny seriál, no samotný herec tvrdí, že to nebude žiadna depka. Ale ja si myslím, že by sa to malo takto komunikovať, pretože ľudia, ktorí bojujú s chorobou a dlhodobo, lebo ten beh na dlhšie trate, keď sa jedná o takúto zložitú a závažnú chorobu, tak aj oni sa snažia ten život prijať a snažia sa fungovať, absolútne sa nevyčleniť a dúfam, že aj našim seriálom im v tom pomôžeme, aby neboli vyčlenení, aby to nebolo tabu. Erika Barkolová, televízia Joj.